사건의 paradise O pôvode Rómov dodnes kolujú rôzne mýty. Dlho sa tvrdilo, že Rómovia pochádzajú z Egypta, avšak už koncom 18. storočia sa preukázalo, že pravlasťou Rómov je indický subkontinent. V priebehu 9. a 10. storočia opúšťali predkovia dnešných Rómov Indiu a v jednotlivých skupinách putovali cez Perziu, Arménsko a Malú Áziu na európsky kontinent. Najstaršie známe správy o pobyte Rómov na Slovensku sú z druhej polovice 14. storočia. V druhej polovici 18. storočia rómske skupiny žili už na celom území dnešného Slovenska. Prevládal u nich usadlý spôsob života, živili sa najmä kováčstvom, muzikánstvom, košikárstvom a príležitostnou poľnohospodárskou prácou. Najsmutnejšou kapitolou novodobých rómskych dejín je obdobie druhej svetovej vojny. Tzv. Norimberské rasové zákony o ríšskom občianstve a ochrane nemeckej krvi vydané v roku 1935 klasifikovali cigáňov ako element zabraňujúcej čistote rasy, čo v nacistickom Nemecku viedlo k ich hromadnému vyražďovaniu. Odhaduje sa, že počas druhej svetovej vojny zahynulo 300 000 európskych Rómov. V koncentračnom tábore Osvienčime v roku 1942 zriadený špecifický cigánsky rodinný tábor. Tam boli privezené rómske rodiny z Čiech a Moravy, Holandska, Belgicka, Severného Francúzska, Poľska a štátov vtedajšieho Sovietskeho zväzu. Táborovým lekárom bol doktor Jozef Mengele, prezývaný Anjel smrti, ktorý vykonával na Rómoch svoje neľudské vedecké pokusy. Táborom prešlo viac ako 22 000 európskych Rómov, vyše 19 000 z nich tu našlo svoju smrť. Na 2. augusta 1944 bolo počas jednej noci odvezených do plynových komôr 2897 obyvateľov cigánskeho tábora. Preto si 2. augusta európski Rómovia pripomínajú ako pamätný deň rómskeho holokaustu. V súčasnom období sa odhaduje, že na Slovensku žije okolo 400 000 Rómov, aj keď podľa posledného sčítania ľudu v roku 2001 sa k rómskemu etniku hlásilo iba okolo 90 000 obyvateľov. Pre rasové predsudky sa väčšina Rómov hlási k maďarskej alebo slovenskej národnosti. Vyše 60% Rómov na Slovensku stále žije na vidieku. Tento trend má spájajúci charakter. Rómovia sa kvôli strate bytu v meste vracajú do pôvodných osád. V osadách sa podmienky života zhoršujú, pre nedostatočnú vybavenosť a nízku kvalitu života sa stávajú centrami opakovaných zdravotno-hygienických problémov a kriminality. Absentujú zdroje pitnej vody, verejné osvetlenie, elektrina, prístupové cesty, chatrče sú postavené provizorne z odpadového dreva, térového papiera, plechov a podobných nevyhovujúcich stavebných materiálov. V takýchto podmienkach dnes žije takmer 4 000 rómskych rodín s počtom vyše 125 000 osôb. Asi 2/3 chatrčí je na východnom Slovensku, v Prešove a v Košickom kraji. November 1989 znamenal príležitosť na zmenu aj pre život Rómov na Slovensku. Rómovia aktívne participujú na zmenách v spoločnosti, zakladajú vlastné politické i kultúrne subjekty. Vznikli profesionálne rómske pracoviská ako divadlo Romantán v Košiciach, katedra rómskej kultúry v Nitre, stredná umelecká škola v Košiciach, vychádza rómska periodická i neperiodická tlač a literatúra, vysiela rómske rozhlasové vysielanie a televízne vysielanie, je zriadené oddelenie pre rómsku menšinovú kultúru vo Vyhorláckom múzeu v Humennom a v Gemerskom Malohonskom múzeu v Rimavskej Sobote. Doma aj v zahraničí sa úspešne prezentujú rómski umelci, najmä hudobníci. Rómsky jazyk, románi čip,
patrí do skupiny novoindických jazykov. Rómovia v rôznych častiach Európy a sveta hovoria rôznymi rómskymi dialektami, ovplyvnenými krajinou, v ktorej žijú. Ich jazyk sa však neodlišuje natoľko, aby si vzájomne nerozumeli. 29. júna 2008 bola na Slovensku uznaná východoslovenská podoba rómčiny ako základ spisovného rómskeho jazyka. 3. až 5. novembra tohto roku sa v chorvátskom Záhrebe konalo medzinárodné sympózium rómskeho jazyka, na ktorom Chorvátsko ako prvá krajina uznala 5. november za Medzinárodný deň rómskeho jazyka. Spolu s 8. aprílom, Medzinárodným dňom Rómom, ide o dva najvýznamnejšie sviatky Rómov. Čori Maruška ani na džanel, soske oľaduj, lá na kamen, soske láky sa koduje. Románičip, teda rómsky jazyk. Aj on má v kalendári svoj medzinárodný deň. Ten pripadá práve na 5. november. V našom meste sa k rómskej národnosti hlási 298 občanov. Väčšina z nich svoju materinskú reč ovláda. Tak tých 80%. To ja už od mala, lebo rodičia vedeli. Rozprávame po rómsky, keď sme, ako svoji. Väčšinou sa rozprávame, čo ako doma, ako čo sa robí. Podľa Rómov sa ich reč dá celkom ľahko naučiť. Rómčina sa ani v gramatike od slovenčiny mnohom nelíši. My používame iba dva rody, ženský a mužský. Stredný vôbec nie. Rómska vlajka pozostáva z dvoch pruhov. Spodného zeleného, symbolizujúceho prírodu, a horného modrého, predstavujúceho oblohu. V strede sa nachádza červené vozové koleso so 16 špicami. Keďže také isté koleso je aj na štátnej vlajke Indie, Rómovia sa týmto spôsobom prihlásili ku krajine, z ktorej ich predkovia odišli pred 1000 ročím. Najrozšírenejšou piesňou, ktorá spája všetkých Rómov na Slovensku, je Čajori Romani. Dievčatko rómske znamená ako aj cigánsky plač. Väčšina Rómov na Slovensku sa hlási ku katolickému náboženstvu. Unikátny výskum Ústavu etnológie Slovenskej akadémie vied potvrdil, že Rómovia sa menia k lepšiemu pod vplyvom cirkvi. Výskum zistil, že ide o nesmierne veľkú zmenu v životoch Rómov. Mení sa ich rodinný život, opúšťajú od tých návykov, ktoré majoritná spoločnosť vníma ako negatívne. Začínajú byť aktívni pri hľadaní práce, zmenili spôsob života a zlepšilo sa aj ich gazdovanie. Jeden z desiatok nasledovníkov Emila Adama, prvého rómskeho pastora, sa takto každý týždeň prihovára osadníkom z Bystrian. Obrad pozostáva z kázania a duchovných piesní. Rómovia sa pod vplyvom viery začínajú meniť k lepšiemu. 2000 eur som pretil. V Káčku som každý deň som spíti. Som prijal pastora, som aj končil aj výpis, aj cigaret som presal. Lebo keď už Boh spravil s takým poriadky, jak sme my v kolónii Vyslano, čo ešte? Karta sa obratila. Kto žije s Bohom, Boh mu pomôže. Kvôli novej viere majiteľka obchodu zmenila predávaný sortiment. Nemám tam cigarety, pálenku, víno a nič. Teraz mám kresťanský obchod. Hrávali automaty, nikto už nehráva. Diablovi nedávajú peniaze. Hrešní ľudí sme boli Rómovia. Teraz sme čistí pred Pánom.